Milí študenti stredných škôl, vážení hostia, vážené vedenie fakulty. Srdečne vás vítam na dnešnom dni otvorených dverí Fakulty sociálno-ekonomických vzťahov Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčíne. Dnešný deň je pre nás príležitosťou predstaviť vám našu fakultu, jej študijné programy, hodnoty a ciele, ktoré sa snažíme odovzdávať našim študentom. Verím, že vám táto prezentácia poskytne cenné informácie a odpovede na otázky, ktoré by vás mohli zaujímať ohľadom vysokoškolského štúdia. Na tomto slajde si môžete oskenovať QR kód, kde pomocou aplikácie slajdov môžete kedykoľvek počas prezentácie položiť anonymne otázku, ktorá vám bude následne neskôr zodpovedaná. Aby som začal, Fakulta sociálno-ekonomických vzťahov vznikla v roku 1997 a táto fakulta patrí medzi zakladajúce a najväčšie fakulty Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčíne. Jej zameranie je na sociálne a ekonomické aspekty hospodárskeho a spoločenského rozvoja. Vážení študenti, dovoľte mi, aby vám moji kolegovia predstavili jednotlivé študijné programy, ktoré sa na našej fakulte dajú študovať. Ďakujem za slovo. Milí študenti, dovoľte mi predstaviť vám prvý študijný program, a to ľudské zdroje a personálny manažment. V tomto študijnom programe vám ponúkame viac ako 20-ročné skúsenosti vo vzdelávaní v jedinečnom študijnom odbore, ktorý nikde inde na univerzite nenájdete. Po 3 rokoch štúdia máte možnosť získať titul bakalár, následne môžete pokračovať v inžinierskom štúdiu. Kvalitu potvrdzuje aj fakt, že fakulta má udelené právo vzdelávať aj v 3. stupni vysokoškolského štúdia, kde môžete po ukončení získať najvyšší akademický titul, aký sa na univerzitnej pôde dá získať, a to je titul PhD. Vo vzdelávaní samozrejme, že musíme klásť veľký dôraz na zážitkové učenie, rozhodne nielen na memorovanie učiva. A práve preto študentom prinášame tréning praktických príkladov, kde môžete získať rôzne manažerské zručnosti a kompetencie, a to predovšetkým v oblasti náboru a výberu pracovníkov, vzdelávania a rozvoja pracovníkov, riadenia výkonu a odmeňovania či budovania employer brandingu. Keďže prax je kľúčovým prvkom vzdelávania, prinášame vám možnosť počas štúdia absolvovať akreditovaný kurz generalista ľudských zdrojov, kde vám prostredníctvom nasimulovaného prostredia reálneho podniku prinášame možnosť riešiť pracovné úlohy, s ktorými sa ako HR špecialista budete stretávať na dennodennej báze. Ako absolvent tohto študijného programu nájdete uplatnenie ako kvalifikovaný manažér v podnikoch, v personálnych agentúrach, vo vzdelávacích agentúrach a vlastne vo všetkých organizáciách, ktoré zamestnávajú ľudí. Ak si svoju kariéru predstavujete ako dobre zarábajúci úspešný manažér, ktorý je členom najvyššieho vedenia v podnikoch alebo organizáciách a baví vás práce s ľuďmi, v tom prípade je tento študijný program ušitý práve pre vás. Ďakujem a poprosila by som svoju kolegyňu, ktorá vám predstaví druhý študijný program, a to verejná správa. Dobrý deň. Dovoľte mi predstaviť študijné programy verejná správa a manažment a ekonomika verejnej správy, ktoré ponúkame v rámci našej univerzity, v rámci našej fakulty, rovnako ako kolegovia už teda vyše 20 rokov. Čo sa týka tohto priestoru, tak tento priestor je orientovaný práve na problematiku štátu, štátnych aparátov, orgánov, ale taktiež aj do oblasti samosprávy, v rámci ktorých vychovávame špecialistov a odborníkov práve pre tieto potreby a v rámci ktorej teda samozrejme sa snažíme prepojiť na nielen tie teoretické, ale aj praktické schopnosti, zručnosti a možnosti do jedného komplexného balíku, v rámci ktorého teda samozrejme sa snažíme o to, aby teda naši študenti boli teda uplatniteľní v takých okruhoch alebo teda v takých témach, ktoré sa dotýkajú práve tohto priestoru a boli teda samozrejme teda odborníkmi a profesionálmi v rámci teda poznania tém, ako aj teda samotného teda výkonu a praxe. Čo sa týka práve praxe, tu teda prinášame teda vo veľkom štýle práve tým, že poskytujeme teda až
mesačnú prax pre našich študentov, ktorú teda aj v rámci prvého stupňa bakalárskeho, aj teda v rámci nového druhého stupňa máme teda pokrytú práve teda v rámci našich partnerských dohôd, ktoré teda máme vytvorené teda samozrejme teda s tou najvyššou špičkou, ktorú teda v tomto priestore teda reprezentujú práve teda zástupcovia jednotlivých kategórií inštitúcií, akými sú napríklad ministerstva, úrady, ale taktiež aj samosprávy, či už teda na báze teda toho obecného charakteru alebo mestského, poprípade regionálneho. Čo sa týka teda druhého stupňa, ten je teda novopripravovaný, čakáme teda jeho zahájenie práve teda od nasledujúceho roka, od septembra 2025, keď teda prinesieme teda nad úroveň teda tohto poznania a vzdelávania v podobe teda práve teda toho manažerského pohľadu na systémy a teda problémy, v rámci ktorých teda samozrejme opäť teda budeme dotvárať a taktiež teda aj zveľaďovať teda zručnosti a schopnosti, a to aj tým, že teda pozývame teda do týchto priestorov aj teda samozrejme teda odbornú verejnosť, odborníkov z praxe, ktorí nám teda preukazujú teda tie schopnosti a zručnosti, ktoré sú nevyhnutné pre vykonávanie teda samozrejme profesí týkajúcich sa teda práve tohto zamerania. Čo sa týka teda samozrejme teda možností, tak tých možností teda máme opäť teda viacero a zároveň teda samozrejme teda aj podporujeme teda to dobro, ktoré v nás je, pretože práve teda tento odbor má za úlohu vychovávať nových adeptov, ktorí teda budú meniť tento priestor, zdokonaľovať a modernizovať do podoby, ktorá je teda samozrejme teda želaná a chcená v rámci teda súčasnosti. A to teda aj vďaka už teda spomínanému prepojeniu s praxou, či už teda, ako hovoríme, teda s našimi domácimi sieťami, ako je napríklad Trenčiansky samosprávny kraj, mesto Trenčín alebo Nemšova, alebo samozrejme teda aj inštitúciami teda toho vyššieho charakteru a rozmeru úradov napríklad podobne. Ja vám ďakujem a prenechávam priestor kolegovi. Ďakujem veľmi pekne. Dovolte mi, aby som vám predstavil úplne nový študijný program, ktorý bol vytvorený na základe spoločenskej objednávky. Je to študijný program, ktorý sa volá Management v turizme a je to spoločenská požiadavka, ktorá vznikla tak z pohľadu požiadavky štátu, kde určite ste zachytili, že sa vytvorilo nové ministerstvo zamerané na oblasť cestovného ruchu a takisto z pohľadu objednávky praxe, kde podniky a všeobecné subjekty pôsobiace v cestovnom ruchu evidujú nedostatok kvalifikovaných pracovníkov a predovšetkým na riadiacich pozíciách. Z tohto dôvodu sa univerzita a fakulta rozhodla vytvoriť dva stupne študijného programu Management v turizme, pričom prvý stupeň je špecifický v tom, že je profesijne orientovaný. A čo to znamená? Že tak ako všetky ostatné študijné programy na fakulte majú úzke prepojenie s praxou a majú snahu učiť a vzdelávať študentov s prepojením na praktické využitie kompetencií, ktoré získajú, tak rovnako aj tento študijný program bude s obdobným zameraním, avšak tá prax bude ešte výraznejšia, a to predovšetkým z dôvodu, že v rámci bakalárskeho stupňa, ktorý je teda profesijne orientovaný, študenti absolvujú celý semestr praxe v rozsahu 400 hodín, viac ako 400 hodín u našich zmluvných partnerov, kde vlastne nadobudnuté vedomosti z predchádzajúcich ročníkov dokážu uplatniť v praxi, nadobudnú skúsenosti z konkrétneho prostredia, kde získajú povedomie o tom, ako uplatniť tieto vedomosti a ako pracovať v reálnom prostredí. Samotný študijný program pomôže v rozvoji manažerských kompetencií, ale okrem toho samozrejme je tu aj orientácia na oblasť turizmu a cestovného ruchu, ktorá pomôže študentom získať skúsenosti napríklad v tvorbe event managementu, kde v rámci rôznych aktívnych seminárnych projektov študenti vytvárajú vlastné projekty, nazývajú vlastné kreativity, vlastné skúsenosti a tým pádom odnášajú si okrem titulu aj skúsenosti s praktickým riešením problémov. Aby som teda povedal niečo ešte bližšie o tom, ako môžeme
naša skupina tohto štúdiového programu vytvorila partnerstva s rôznymi subjektami pôsobiaci práve v tomto odvetví a študenti budú môcť okrem toho, že budú môcť absolvovať prax u jednotlivých partnerov, ktorí máme, už teraz zaznamených, tak budú môcť absolvovať prax aj u nimi zvolených nových partnerov, ktorí budú schválené na základe zmluvného vzťahu s fakultou a univerzitou. Čo je ešte dôležité povedať, veľmi výuka v rámci obidvoch stupňov štúdia je prakticky orientovaná v rámci interaktívnych hodín a ešte je tam zaujímavé to, že v rámci štúdia je povinné absolvovať exkurzie, v rámci ktorých študenti zistia, ako niektoré inštitúcie pôsobiace v cestovnom ruchu ako fungujú, aké majú zázemie, ako získavajú klientov, partnerov a podobne. Ďakujem veľmi pekne. Takže vážení študenti stredných škôl, na nasledujúcom slajde môžete vidieť, ako sa darí našej univerzite rebríčko. Toto je krásny a typický príklad toho, kde sme sa za posledné roky umiestnili v rámci rebríčku univerzity podľa záujmu firiem. Našich absolventov sme sa umiestnili na úžasnom 6. mieste spomedzi všetkých slovenských univerzít. A to isté aj, ako môžete vidieť, spomedzi celkovo 20 hodnotených univerzít na Slovensku sme sa umiestnili na skvelom 5. mieste v rámci ankety spokojnosti našich študentov a našich absolventov. No a samozrejme, vysoká škola nie je len o tom, aby ste chodili na prednášky a semináre, ale je to aj o istom mimoškolskom živote, mimoškolských aktivitách. Tak naša univerzita, táto fakulta vám poskytuje následovné aktivity, ktorými môžete počas štúdia prechádzať. Pravidelne organizujeme pre vás študentské akcie, voláme to, že študentské party, aby sa študenti prišli zabaviť. Je tam diskotéka, rôzne vedomostné kvízy. Taktiež každý rok, zhruba v tomto období, v mesiaci november, sa uskutočňuje univerzitný ples alebo univerzitná melánia. Niekde ku koncu semestra, každý rok v lete, organizuje fakulta a univerzita športový deň pre študentov. Počas tohto športového dňa sú tu prichystané rôzne športové aktivity, dračie lode, futbalový zápas, volejbalový zápas a podobne. A pre tých, ktorí by napríklad sa ubytovali v Záblati, kde máme internát, je tu pre vás možnosť využívať aj e-mobilitu, čiže požičať si e-bike, e-scooter, povoziť sa napríklad po Hrádzi, spoznať mesto Trenčín. No a samozrejme pre tých, ktorí by chceli spoznať aj iné okolité krajiny, nejaké zahraničie, tak najdôležitejší výmenný pobytom je Erasmus+, kde si naši študenti môžu na pol roka, na rok, ak sa hovorí, odskočiť na partnerskú univerzitu, spoznať nových ľudí, spoznať novú kultúru, možno nové študijné odbory, samozrejme v cudzom jazyku, a potom sa vrátiť a prispieť možno svojimi vedomosťami a skúsenosťami pri spolužiakoch a podobne. Taktiež pre tých milovníkov športu naša fakulta a univerzita podporuje náš domáci hokejový tím, gladiátori, ktorí pravidelne hrávajú aj univerziádu a sú v tejto univerziáde veľmi úspešní. Ak by ste sa chceli dozvedieť, vymýšľať nejaké novinky, môžete nás sledovať na našich sociálnych sieťach, kde pravidelne pridávame aktuálne informácie. No a ja túto prezentáciu ukončím jedným takým pekným citátom. Múdrosť je najväčšie bohatstvo človeka. A viete prečo? Pretože nám ho nikto nikdy nevezme. Ďakujem za pozornosť. Končíš strednú školu a môžeš si vybrať. Práca alebo škola. Nepodceň toto rozhodnutie. Univerzita sa stane na najbližšie roky tvojim druhým domovom. Tvojou rodinou. Samozrejme za predpokladu, že budeš makať. Máš plno energie a nevieš, čo s ňou? Využij svoj potenciál naplno a vytvor si budúcnosť, o akej snívaš. U nás na Fakulte sociálno-ekonomických vzťahov získaš prvotriedne vzdelanie s dobrou možnosťou uplatnenia v oblasti personálneho manažmentu a verejnej správy. Pochop silu peňazí, ktoré hýbu svetom a odváž sa rozbehnúť svoj vlastný startup.
Predveď sa v tom najlepšom svetle a buduj vzťahy na celý život. Chceš jednoducho zvládať krízové situácie a vyriešiť aj nevyriešiteľné? U nás sa to naučíš. Podaj si prihlášku a poď si k nám rozvinúť svoje skills. Tak na čo ešte čakáš? Nikto iný to za teba nevybaví. O svojej budúcnosti rozhoduješ iba ty. Študuj, čo ťa baví. Tak poď a pridaj sa k nám. Trenčianska univerzita Alexandra Dubčeka v Trenčíne. Fakulta sociálno-ekonomických vzťahov.